Idem sa prezlieť, adresoval Karol pláži zbytočnú informáciu. Trávnatý breh bol zaplnený dekami a ľuďmi, ktorí tu trávili celý deň. Iní, tak ako oni s Renátou, sa prišli osviežiť aspoň po pracovnej dobe. Áno, teraz sú dni najdlhšie. Zamieril do toalety. What is it? Dobre, ja som myslel, že nejaké dôležité hlásenie, že sa máme evakuovať. Zamieril do toaletných kabín ukrytých v umakartovej unimobunke. Zatvoril sa v jednej z nich, úzkostlivo dával pozor, aby si vyzliekané odevy ani nitkou neobtrel o gumovú dlášku impregnovanú materiálmi a látkami, ktoré si radšej ani nepredstavoval. Keď bol prezlečený, stisol kľučku, aby unikol z páchnúcich rozhorúčených priestorov. Dvere však držali ako pribité. Po chvíli pochopil, že ich dosi zamkol zvonku. Haló! Vyletelo z neho nesmelé slovíčko, tlmené umakartom, ktorý ho obklopoval. Zabuchal na dvere, nejaká odozva. Tak ako by to urobil Pierre Richard v nejakej svojej komédii, vyskočil Karol na záchodovú misu a pritiahol sa všetkou silou rúk k otvoru medzi dverami a strechou, ktorými dnu prenikali lúče denného svetla a spolu s nimi fragmenty kyslíka. Otvorte, haló, otvorte mi, volal cez škáru, ktorá ho spájala so svetom. Odpoveďou mu však bolo len búšenie do basketbalovej lopty na nedalekom vyasfaltovanom ihrisku. Haló, volal zúfalý stroskotanec. Po chvíli sa zjavila malá, zošúverená hajzel babka s kľúčikom v ruke. No, jak ste sa sem dostal? Hundrala, kým vyslobozovala grófa Monte Crista z kúpaliskových toaliet. Ďakujem, zalapal po dychu a prižmúril oči pred náporom prudkého slnka. Ale tu sa platí. Neviete čítať? Vyrušila ho babka osloboditeľka z úvah, ukazujúc vráskovým pazúrikom na otrhaný papier s nápisom 0,20 € prilepeným na umakartovom objekte. Sedela pred ním na stoličke celé dni, počúvala zvuky života, rozliehajúce sa v porcelánových misách, rátala ošťaté mince a prideľovala kúsky zo zvítkov toaletného papiera, 70 cm na osobu, deťom len 40, bez tak sa poriadne neutrú. A tak ďalej. Mám to zrátať. Nemám drobné, rozbedím si a prídem zaplatiť, povedal stroho. Syn Dominik s rozospatými očami už sedel na deke, pomaly a malátne sa vyzliekal, Karol ho bodro pozdravil. Keď vám poviem, čo sa mi stalo, chystal sa obveseliť svoju rodinku, či čo to má. Zamkli ma na záchode. No zdalo sa nám, že si nejako dlho preč, povedala Renáta. Očakávané salvy smiechu nezazneli. Počkajte, donesiem kofolu. Zamával Karol peňaženkou a bežal naspäť k výčapu a k záchodom. Kofolu? Takú šťanku lepí, daj si borovičku. Knísal sa za výčapom prešedivený niekdajší hypisák v umastenom bielom plášti a s vlasmi leda bolo zopnutými do konského chvosta. Predsa len by som radšej kofolu. Hlesol Karol. Komplikácií za dnešný deň už bolo dosť. Za kofolu nebudeš platiť. Mávol rukou hypisák a poškriabal sa v riedkých škutách. To zbierajú v hajzloch a dávajú to do sudov. Ďakujem, ale zaplatím. Potrebujem si rozmeniť, vysvetľoval Karol, hoci si v zápätí uvedomil, že každou ďalšou informáciou, ktorú vysloví, sa zaplieta do väčšieho problému. Potrebujem drobné na záchod. Čože? Za hajzel predsa nebudeš platiť, rozohnil sa predávač, mávajúc olepeným politrákom v ruke. Šťať sa v tejto postratnej republike môže zadarmo. Píšu, že 20 centov, tak zaplatím, nemám s tým problém. Počkaj si, kamoš, vybavím ti to. Netreba. Snažil sa Karol zastaviť výčapníka, ktorý však už vybehol pre svoje kráľovstvo a volal na svrknutú strážkyňu veľkých a malých potrieb. Toto je kamarát, má to zadarmo. Zadarmo? Akože zadarmo? Vyvalila pani krátkozraké oči, mnohonásobne nazväčšované dioptriami. Zaplatím to hneď, len rozmením, zavolal na ňu Karol, prikrikujúc výčapníka. Netrpezlivo pozbieral z ulepeného pultu mince a v tej chvíli rovno pri ňom zatrúbil mohutný hlas, pripomínajúci lodnú sirénu. Jakže nebudeš platiť? Spod podpalubia bufetového stolíka
sa z nenazdajky vynorila tučná, strapatá, šedivá žena s fialovým nosom, ktorú dovtedy neregistroval, pretože neexistovala. Zlovesne na Karola zažmurkala. Tak tebe sa nechce platiť za hajzel, ty hajzel? Zaplatím, veď som povedal, bránil sa Karol. Iní môžu platiť a ty chceš šťať a srať zadarmo? Ale veď to váš muž mi ponúkal, ukazoval Karol na predávača, ktorý sa bez slova stratil v bufete. Aký môj muž? Tento chuj mám byť môj muž? No tak váš kolega. Ty kokot jeden, ty nemáš pojebaných 20 centov na hajzel, doma žereš kaviár a tutok babke nedáš 20 centov? Doma žereš kaviár. Tu je 20 centov, platím. Položil Karol ostentatívne rozhorúčenú mincu na dno dekla lepenkovej škatule, ktoré slúžilo ako pokladnica a raj baktérií zároveň. Stihol si ešte položiť zbytočnú otázku, či nemá nechať tringelt. Podrobnosti vynechám, aby... Alebo ešte môžeme? Ešte môžeme, dobre. Tituly máš pred menom, za menom a nemáš 20 centov? Vyrotila sa na neho žena, ako sa v zápäti dovtípil zodpovedná vedúca bufetových 4 metrov štvorcových. Žiadne tituly nemám, Karol nevedel, či to povedal, alebo si to len myslel. Inžinír zasratý, pokračovala v monológu žena, až kým do Karola definitívne nevstúpila všemocná bohyňa zlosť. Cítil, ako sa jóny vyprovokované trením medzi jeho civilizovanejším a živočíšnejším ja nahromadili do kritického množstva, vytvorili vnútorný búrkový oblak, hotovú supercelu nenávisti. Zlostne položil pohár s kofolou na stolík, až sa polovica vyliala. Čo mi nadávaš? Čo mi tykáš? Čo si to dovoluješ? Prestaň hulákať, babizňa. Zrieskol a chcel sa pobrať preč. Tu máš tú svoju kofolu, ty kokot. Ozvalo sa za ním a kvapky kofoly s prsknutím dopadli na jeho chrbát a na horúci trávnik. Idem na vás zavolať políciu, zakričal. Vypadni, postavila sa žena, mocnými rukami uchopila stoličku, na ktorej dovtedy sedela a zakrútila ňou vo vzduchu. Mám ti to hodiť na hlavu? Skáp ty chuj! A tak ďalej. Karol sa pobral preč a nechá za sebou tento priestor ako malú čiernu dierku vo svojom vesmíre. Nevolajte políciu, ovanul ho zblízka smradľavý hlas pani s oranžovými vlasmi, ktorá prežúvala párenicu. Kúsky syra sa jej v slnečných lúčoch zaleskli medzi riedkými zubami. Ona za to nemôže, je alkoholička. Každú chvíľu sa po niekom oháňa stoličkou. Ona je taká. My ju máme radi. Ľudia ju majú radi. Nám je tu dobre. Nemáme radi ľudí, čo sa pod chvíľou na niečo sťažujú. Pani musela byť slovenčinárka, keď povedala pod chvíľou. Ani Zamak o tom nezapochyboval, navidomo, či to bolo jasné, snažil sa negániť to bôž, aby niečo ukradomky utrusil. Ďakujem.